Zcash teraz valcuje trh. Za posledný rok išiel zo $40 na takmer $600. To je skoro 14 násobok. A nie len nejaký náhodný výstrel. Zcash je coin, ktorý sa ťaží už roky. Najskôr sme tu mali slabšie Z9, potom prišli Z15 420K a teraz prichádza Z15 Pro s výkonom 840K. A prečo je oň taký záujem? Zcash rieši súkromie. Pri Bitcoine vieš na blockchaine vidieť adresy a sumy. Pri Zcash nevidíš, kto posiela, komu posiela a ani koľko posiela. A práve preto sa o Zcash zaujímajú aj veľkí hráči. Napríklad Robinhood, známa investičná apka, ho pridala do ponuky. Multicoin Capital, veľký investičný fond, nakupuje vo veľkom a trh už špekuluje aj o Zcash ETF. Z majných pohľadu je ale dôležité jedno. Z15 Pro má super výkon a pri dnešných číslach to vyzerá veľmi zaujímavé. Momentálne robí 1000 eur plus čistého mesačného zisku. Ale pozor, viac minerov znamená, že náročnosť ťažby pôjde hore a to ovplyvní aj ziskovosť.